Dobrý deň, dámy a páni. Dneska sme tu na CubeCrafte. Áno, mám nejaký iný skin, ale tým sa vôbec netrápte. No, neviem, prečo mám ten skin, ja som si ho nespravil, proste asi CubeCraft taký skin dáva. A dneska si to proste zahráme, ja som to už asi 2 hodinky teraz hral, to som tu získal. Zjedol som si teraz VIP, čiže pohoda, pohoda. Um, ja idem teraz do môjho homu. Tak to je môj barak na CubeCrafte. Môžem lietať, lebo mám ten VIP. Ja to idem zastavať túto strechu a potom si tu môžeme niečo skúsiť ísť kúpiť doma do obchodu. Tak toto dostávame. A prosím vás, dajte odber, pretože veľmi mi to pomôže. Môj cieľ je teraz dosiahnuť aspoň 100 odberateľov. A ak to dokážeme do prázdnin, tak neviem, čo sa stane, ale proste budem veľmi, veľmi rád. Vydám nejaké špeciálne video s nejakým špeciálnym modom, alebo také niečo. Takže dávajte odbery. Veľmi to pomôže. Bol by som rád, keby ste dali na toto video like, pretože toto video mi hrozne dlho dalo práce. Všetko, ten server sa tam prihlásiť a všetko. Som si kúpil českú vlajku, tak teda ideme na warp list. Tak tu máme všetky teda warpy teraz. Lomeno warp. Ideme do Banana Shop, tam mám dobré veci. Neviem, prečo to bola Banana Shop práve, ale to je tento? Hej, to má Netherite sa 2 milióny, ale reálne to je železo za 5 centov. Diamanty za 16. Čo by sme si mohli kúpiť? Enderpearly to boli reálne za 5 centov, ja mám preto doma hrozne veľa. Nejaké TNT, to veľmi akorát nepotrebujem. Obsidian, ako máme peniazy. Ja som mal hrozne veľa. Teraz aj vidíte podľa levelov, to je také garnie. Iba 98. Idem pracovať. Že mám lovca, čiže musím ísť na tú takú Guardian farmu, to je toto. Guardian farm. Guardian farm. Tak. A sme tu. Pozrite. Takto je na jedničke. OK, tak to je jeden typek. Máme na dvojku. Tak video obidvoch mal rovnako. Tu takto zabijame a tým získavam peniazky. Môžete vidieť, takže ja som lovec. Extrémne sa mi ničí pri tomto armor a hľadám helmu. No už ešte ne. Zničí helmu. A potom si to opravím. Chcem použiť. Koľko má? 5? 2? 1. No, už nejaké diely vykrátne znovu. Tak, zatiaľ ako tu ja zabíjam gastov, tak choďte zatiaľ do video a dajte odber, jak som už hovoril. Okamžite. Nedáš odber, tak za tebou príde v noci zahúr a zožere ti mozog. Takže klikaj na odber. Tu nájem, aby som tu nechcípnul od hladu. Si môžeme aj niečo kúpiť, pozerám. Enchant 20, niečo môžeme. Nemôžem opraviť armor mocou diamantu. Napríklad tento chestplate. A môžem. Výborne. Level mám dosť, takže to nevadí. Nech sa to laguje. Za 1 cent je to proste len ryba. Už to je undying. Čakáme.
Napíšem. Trénujem na YouTube. Kanál Petko SMS. No, nepočúvaj. Tento typek, keď som to teraz hral, on mi hrozne pomáhal. Tak to si podívam. Nie, ja nestreamujem vlastne ešte. Není video. Alebo 18:30. Písal. Minus 59 sa hľadajú tí, wow. Kámo, wow, nikto nevedel. Koľko mám teraz tých? No, máme 3 milióny. Si by sme už mohli nakupovať, čo? Tak pridám. Čo si tu kúpime? Tak ma musíš pochváliť, ako som pomohla. Áno, ona mi veľmi pomohla, už som povedal, kamo. Aničko, madam, či jak sa voláš. Tu sú rôzne dreva, ale dreva nepotrebujeme, to je na tom veľmi dreve. Kamo, všetky. Sú nejaké enchanty. Protection a breaking, ok. A to spouští ešte. Speedka, nič. Champus, chceš slow falling? Nie, neviditeľnosť. Kúp. Nie, takto, kúpime si jednu. Kde je? Shop is... Čo? To znamená, the shop is out of stock. Dragon's Tail. Čo tu? The Gunpowder. Ok, ideme home. Tak, ideme sa vytrichmať. Tak niečo. Tak, ideme von. Jaj, lebo je deň. Takže noc. Aha. Jaj. Aha. Jaj, aha. Chvíľku. Takže, ja ani neviem, čo vlastne v tomto videu máme robiť. Ja som to dal akože... idem si vykrať tú helmu. Len to akože, že proste nejaké video, že prvé na Cubecrafte. Pozrite sa na názov. Ale... Ježiš. Ešte stack dia. A teda, to je také prvé video, no. Takže pre dnešné video by to bolo asi všetko a ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau.